Autorom žulového pamätníka, ktorý pred vchodom do športovo-rekreačného areálu na Zlatých pieskoch inštalovala historická spoločnosť Ivanky pri Dunaji, je jeden z jej obyvateľov Miroslav Valček. Zobrazuje čas smerovky havarovaného lietadla Iljušin 18, vyčnievajúce z hladiny jazera. Myslím si, že sme slušný národ a patrí sa uctiť si tých, ktorí za takýchto okolností zahynuli. A inšpiráciu som videl v zahraničí, kde skutočne tam si vedia uctiť ľudí, ktorí zahynuli aj pri takýchto tragických príležitostiach. A to ma tak nejako inšpirovalo, že treba tu niečo urobiť. Let československých aerolínií 001 na trase Praha-Bratislava so strojom IL-18 OK NAB sa skončil 28. júla 1976 o 9:37 minúte pádom lietadla do jazera na Zlatých pieskoch. Išlo o 84-miestne štvormotorové turbovrtuľové lietadlo sovietskej výroby. Pri najtragickejšej leteckej nehode v bývalom Československu zahynilo 76 osôb, z čoho bolo 70 cestujúcich a 6 členov posádky. Zo 79 pasažierov prežili len traja, dvaja Česi a jeden Francúz. Medzi záchranármi sa pohyboval aj letiskový technik Jan Jendroľ. To lietadlo sa normálne približilo, lebo vždycky máme vozíku sa pozrieť, sme ho čakali, takže pred Ivankou bol ešte niekde pred metrom, všetky 4 motory mu išli, ďalšia robota ide, ja som pokračoval v robote ďalej a o chvíľočku nám letelo ponad hlavu. A bolo samozrejme strašne pomalý a na pravej strane tie motory nešli, respektíve sa pomalčky začal pretáčať ako vrtula. To je to môj dojem ako optický a podvozky mal takto dole, že išli zaťahovať. Jak bol asi na úrovni Zlatých pieskov, tak sa iba prudko stočila a zmizol nám za strom a beža spustila sirénu, tak sme v momente zobrali všetko, nechali tak kufre, všetko, jak to bolo ako na vozíku a som utekal pre bicykel a na bicykli v podstate sme dobehli. Tuto nejakí českí turisti nám dali čln a v podstate už tam bolo povedané, že sme sa snažili niečo tam urobiť. No. Ja som v podstate tam bol 3 dní, takže videl som aj tie tela. Tak ono, nie je to pekný pohľad, viete, ten zadok bol v podstate, dá sa povedať, že od tých krídel bol taký, aký by si urezali autogenom, hej, vnútrašok bol vytrhnutý. Na pietnej spomienke boli aj očití svedkovia a záchranári, ktorí prišli na miesto nešťastia medzi prvými. Prišiel som sa, pretože tu sú moji kamaráti, veľmi sa dobre pamätám na Petra Vališa a kedysi obchodného riaditeľa Tomana, ktorý tiež tu ostal. Ja ako 33-ročný zamestnanec ČSH som prišiel poslednú úctu odovzdať. Dnes už 89-ročná dôchodkyňa Valéria Gažíková bola v čase leteckého nešťastia na bratislavských Zlatých pieskoch dobrovoľníčkou v Červenom kríži. My sme tu boli vlastne celé po obede, pokiaľ sa lietadlo neponorilo. Predseda Slovenského Červeného kríža, doktor Fedor Liška, nám prišiel, keď sa ponorilo, prišiel nám poďakovať a povedal, že chceli sme im pomôcť, prvú pomoc a žiaľ, už ich nepotrebujú. Leteckú katastrofu mal zapričiniť ľudský faktor, keď pilot pri opakovanom pristávacom manévri omylom vypol obidva motory na pravej strane lietadla, pričom tretí motor mal znefunkčniť požiar už krátko po štarte z Prahy. Po 3 hodinách sa trosky lietadla potopili na dno jazera. Speváčka Nora Bláhová tam vtedy stratila manžela. Bol profesionálnym letcom, ktorý v ten deň cestoval domov. Tak ja som vždy nejakú iskierku nádeje ešte vždy niekde videla. Prvá iskierka nádeje bola, keď mi na veži na letisku povedali, že 3 sa zachránili. Tak ja som úplne suverene išla, on je samozrejme medzi nimi. Tá zhasla bohužiaľ. A to bolo bolavé, že denne som autom chodila do roboty a videla som to krídlo. Toto krídlo, čo tu teraz veľmi pekne urobili ten pomník, páči sa mi to. Vyzdvihnutie všetkých trosiek trvalo 8 dní. Prístup na obľúbené bratislavské kúpalisko bol zakázaný ešte v roku 1979. Do vody uniklo asi 6500 kg leteckého benzínu a na všetky informácie o nešťastí uvalili embargo. Bolo to obkolesené políciou. Tie prvé obete vykladali do priestoru, kde je teraz, alebo bola kedy tá Ferona, sklady oceľového materiálu. Sanitky prichádzali v podstate po starej ceste odzadu
A išli asi aj po tej ceste, z ktorej sa podarilo večerníku reportérom vyfotografovať teleobjektívom trup, ktorý bol práve na opačnej strane jazera, tam ako boli záhrady a polia. Keby bol náhodou o 300 metrov ďalej padol, tak padne na pláž, alebo tam boli chatky a stány. Vybudovanie pamätníka pred vstupom do známeho areálu zdravia na Zlatých pieskoch podporilo aj priamo bratislavské letisko Milana Rastislava Štefánika. V roce 76 jsem byl s rodiči na dovolené a my jsme bydleli v takové komunitě pilotů a vůbec zaměstnanců ČSA, většinou členů posádek a zahynulo tam několik lidí z toho mého okolí, takže pro nás to mělo takovou už jako dítě 15 leté jako opravdu vzpomínku takovou, která se mnou opravdu nese celý život. Takže jsem neváhal ani minutu, když jsem z titulu své pracovní pozice mohl přispět i k tomu, aby jsme vybudovali takovýto památník.